Podľa programu prikročíme k voľbe návrhovej komisie pre prípravu uznesení z dnešného rokovania, ktorú navrhujem v zložení Milan Horvat mladší a Milan Horvat starší. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. A hneď na začiatku chcel by som, aby sme nezdržiavali pána, ktorý prišiel. Máme tu problematiku, ktorá bola už aj medializovaná. Jedná sa o základnú školu, kde problém je hygienického rázu. Vyskytli sa nám tam vši. Zistilo sa, že táto problematika nie je nová, táto problematika je dlhotrvajúca. Tak som si dovolil poprosiť určité občianske združenia, či by nám nevedeli s týmto problémom pomôcť. Ako prvé sa ozvalo občianske združenie Meduška, ktoré nám pomáha aj s riešením tohto problému, aj s usmerňovaním určitých skupín zamestnancov, ktorí sa venujú týmto problémom. Aj toto občianske združenie nám prispelo šampónmi, ktoré sú určené na túto problematiku v dosť výraznom množstve, okolo 70-80 kusov. A takisto nové občianske združenie, ktoré prišlo a takisto nás chce podporiť v tejto problematike. Je to podpora zaostalých regiónov, občianske združenie. Keď môžem poprosiť o pár slov. Takže ja len veľmi rýchlo v mene občianskeho združenia Podpora zaostalých regiónov sme sa rozhodli, že pomôžeme obyvateľov mesta Dobšina pomôcť šampónmi proti včiam. A naším cieľom občianskeho združenia je pomáhať vlastne zaostalým regiónom, zlepšovať životné podmienky, taktiež obciam, mestám, ale aj rodinám, ktorým chýba tá hygiena a bežná starostlivosť. A veríme, že takéto malé kroky nám pomôžu zlepšovať naše regióny a komunity, v ktorých žijeme. To je všetko odo mňa. Ďakujem. Neviem, občianske združenie Meduška, či chce niečo povedať tiež, alebo... Ja len toľko, že so zaostalými skupinami pracujeme už roky a tým, že máme skúsenosti s komunitou v Dobšinej a aj aktívne spolupracujeme či s základnou školou alebo s komunitným centrom, tak sme sa rozhodli pomôcť tejto veci rovnako. Takže dúfajme, že to bude všetko v poriadku a že sa budú veci riešiť tak, ako sa majú. Ja ešte na záver tejto témy chcem veľmi pekne poďakovať obom občianskym združeniam za podporu a za pomoc pri riešení tejto problematiky, nakoľko nie je to nič slávne, ale určite je nemysliteľné, aby tieto problémy sa prehliadali a aby tieto problémy neboli riešené. Čiže pristupuje sa k tomu tvrdo. V pondelok je veľké stretnutie aj s dotknutými rodičmi, ktorí boli prizvaní a budeme s nimi diskutovať. Takisto bola prizvaná hygiena, takisto bola prizvaná kuratela. Vysvetlí sa im postih, ktorý im hrozí za neriešenie tejto problematiky, vysvetlia sa im možnosti, vysvetlí sa im spôsob, budú podporovaní aj, čo sa týka šampónov, budú podporovaní aj komunitným centrom, terénnymi sociálnymi pracovníčkami, proste všetci, ktorí môžu pomôcť, už sú nastavení tak, že pomáhať budú a táto problematika sa bude riešiť. Toľko k tejto téme. Ďakujem za účasť a nebudem viacej zdržiavať. Ďakujem. Takže prejdeme k bodom. Bod číslo 1. Správa splnenia uznesení predložená na 17. zasadnutí Mestského zastupiteľstva mesta Dobšina. Poprosím. Vážení poslanci, mali ste predloženú správu splnenia uznesení v
v materiáloch, ktoré vám boli zaslané. Táto správa bola prerokovaná v Mestskej rade. Vlastne obsahuje tie splnené uznesenia aj z posledného zastupiteľstva. Sú tam uznesenia, potom ktorých ešte termín neprešiel a sú v štádiu riešenia. A potom, čo sa týka projektov, tam boli zaktualizované takisto uznesenia od posledného zastupiteľstva. Takže mali ste možnosť sa oboznámiť s obsahom tejto správy. Nech sa páči, môžem doplniť, môžete sa pýtať niečo, keď chcete k tomu vysvetliť. Chce sa niekto niečo spýtať k tejto téme? Že dávam prečítať návrh uznesenia. Evi. V Mestskej rade berie na vedomie správu splnenia z uznesení predloženú na 17. zasadnutí Mestského zastupiteľstva mesta Dobšina. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Prejdeme na bod číslo 2. Správa o výsledku kontroly v príspevkovej organizácii technické služby mesta Dobšina. Poprosím znova, aby si zobrala slovo. Ďakujem za slovo. Tak vlastne predkladám do Mestského zastupiteľstva správu o výsledku kontroly plnenia opatrení na odstránenie zistených nedostatkov prijatých na základe vykonaných kontrol za rok 2023 v príspevkovej organizácii technické služby mesta Dobšina. Táto správa takisto bola prerokovaná v Mestskej rade. Vlastne boli vykonané kontroly plnenia opatrení ešte z roku 2023 a začiatok roku 2024. Ako poslanci určite si budete pamätať, že minulý rok, začiatkom teda roka som predkladala do zastupiteľstva tieto dve správy, ktoré boli v príspevkovej organizácii vykonané a išlo o kontrolu dodržiavanie všeobecne záväzných predpisov pri hospodárení a nakladaní s majetkom mesta v príspevkovej organizácii mesta Dobšina. A potom druhá bola, čo sa týka zákazky s nízkou hodnotou, kontrola zákazky s nízkou hodnotou, zber a likvidácia zmesového TKO a drobného stavebného odpadu a stavebného odpadu v meste za rok 2023. Z výsledkov týchto kontrol vyplynulo pre príspevkovú organizáciu prijať opatrenia, keďže sa takto začiatkom roku 2024 menili štatutári, tak vlastne neboli načas tieto opatrenia prijaté. Ja som znova potom v mesiaci október vyzvala súčasného riaditeľa príspevkovej organizácie technické služby pána Nohavičku a vlastne mi do 8.10. potom príspevková organizácia predložila prijaté opatrenia. Čítať ich nebudem. Mali ste takisto možnosť sa oboznámiť s touto správou. Snáď ešte toľko by som upriamila aj vašu pozornosť, že vlastne došlo k novele zákona o verejnom obstarávaní, ktorá nadobudla účinnosť 1. augusta 2024 a vlastne tam došlo k navýšeniu finančného limitu zákaziek, ktoré nespadajú pod zákon o verejnom obstarávaní z 10 000 na súčasných 50 000 bez DPH a bol vypustený pojem zákazka s nízkou hodnotou. Je to nahradené pojmom zákazka malého rozsahu. Tie podlimitné civilné zákazky sú zadávané verejným obstarávateľom vlastne už za iných podmienok, tak aj na základe tohto som oboznámila súčasné vedenie príspevkovej organizácie, ako majú postupovať a kontrola bola ukončená zaslaním správy. Takže toľko z mojej strany. Takisto, keď potrebujete niečo doplniť, vysvetliť, nech sa páči. Otváram rozpravu k tejto téme. Keď nemá nikto nič, poprosím prečítať.
Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina berie na vedomie správu o výsledku kontroly plnenia opatrení na odstránenie zistených nedostatkov prijatých na základe vykonaných kontrol hlavnou kontrolórkou mesta za rok 2023 v príspevkovej organizácii Technické služby mesta Dobšina. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem.